Zdravím všetkých kuřákov, všetkých milovníkov dobrého jedla a všetkých dobrých ľudí a teda aj tých zlých, nech sa polepšia. Moje oko si nevšímajte, je len trošku zapálené, takže momentálne sa nachádzame v štvrti Tokia na markete, ktorý sa volá Amejoko. Tento market, tento trh je známy tým, že sa okrem teda aj japonskej národnosti tu nachádzajú iné národnosti ako napríklad Čína, Malajzia, Vietnam, Filipíny a rôzne všetky Ázie, zákutia Ázie. Predávajú tu rôzne pochutiny, rôzne čerstvé sušené plody a podobné veci, takže poďme sa na to pozrieť. Má tu také hríby. Turkish kebab. Laya laya. Laya laya. Laya laya. Best kebab. Tokyo number 1. どうぞ。Komburiasi, sušené shiitake. Bonito. Bonito? Hello? Wow. Tak toto z tohto sa vyrábajú bonito vločky. Vyrába sa to takým spôsobom, že ryba sa najprv suší, potom sa udí a potom to vlastne krájajú takéto bloky, ktoré nakoniec ešte raz sušia a sú päť tvrdé, jak kameň.